Letné prázdniny sú ako stvorené na práce okolo školských zariadení. Mesto Poprad naplánovalo hneď niekoľko väčších investícií, o ktorých si povieme viac v nasledujúcom príspevku. Medzi veľké investície v školských zariadeniach v Poprade patria rekonštrukcie a budovanie tried v dvoch materských školách. Jedna je Jarná, materská škola na Jarnej ulici, a druhá je materská škola Mládeže 11, kde je to cirka za 50 000 eur. Investovalo sa i do základných umeleckých škôl. Tam máme investície takisto do oprav tried, podlah, vybudovania nových tanečných sál. Tam je to cirka v sume nejakých 130 000 eur, ktoré školy získali zo štátu na dofinancovanie základných umeleckých škôl z dôvodu pandémie. Tretia investícia sa týka zázemia v centre voľného času v súvislosti s vybudovaním hokejbalového ihriska a ľadovej plochy. Ide o šatne, sprchy a sociálne zariadenia v hodnote asi 70 000 eur. Tam sa buduje veľké hokejbalové ihrisko a potrebujeme vlastne tam vytvoriť aj priestory na prezliekanie, na sprchovanie tých, ktorí vlastne budú používať hokejbalové ihrisko počas roka. Budeme pracovať počas celého leta na celej rekonštrukcii, tak aby k 1. septembru, alebo teda k začiatku tejto ligy, chceli by sme, aby sme mali teda všetko zrealizované od papierovej dokumentácie cez naozaj stavbu a zariadenie šatní. Vynovené priestory nebudú slúžiť len hokejbalistom, ale úžitok z nich budú mať všetci návštevníci centra voľného času. Už trošku špekulujeme aj nad tým, že budeme mať v zime krasokorčuliarky malé. No a samozrejme zázemie, ako sú šatne, práve pre týchto športovcov je pre nás veľmi fajn. Okrem týchto významných prác netreba opomenúť, že školy v tomto roku získali veľké množstvo zdrojov aj z malých projektov ministerstva školstva. Bude sa dokupovať vybavenie do učební, ale je tu priestor aj na prerábky. Popradské školy si takto spolu prilepšili asi o 140 000 eur.